Myslím, že som sa nehala predsa len influencnúť. Neviem, to všetky ženy taký neporiadok spravia v kuchyni ako ja. Ako som sa stala content creator. Kým mi neprídu výsledky z gastra, to je najlepšia pasta zubná na svete. Ja som si začala robiť doma nechty. Ahojte, dobré ránko, vítam vás v novom vlogu. Dneska je sobota, čiže toto bude taký ľahký víkendový vlog. Klasicky vám ukážem teda, že čo robívame cez víkend. Naposledy ste teda mali možnosť vidieť vlog z Rodosu. Dúfam, že sa vám páčil. Ja som vďačná za úplne každé jedno zhliadnutie. Chlapci odišli do Lidla, pretože vždy v sobotu chodí Maroš s Maťkom do Lidla na taký väčší týždenný nákup. Ja tu mám čo robiť, veru. Počas toho rána, čo bol malinký hore, tak je tu riadna spúšť. Takže ideme sa do toho pustiť, idem si spraviť skincare, ukážem vám nejaké moje obľúbené produkty a ide sa upratovať, kým prídu chlapci. OK, čiže nachádzame sa teraz v našej kúpeľni. Ja si idem teda urobiť tú skincare, dáme si čelenku, tu mám mikrofónik môj nový. A čo ja používam, rada by som vám povedala o top produktoch, ktoré aktuálne používam. Je to korejská kozmetika. Ja som už kadečo vyskúšala v mojom živote, fakt. Napokon som skončila pri tej korejskej kozmetike. Počula som také názory na to, že európske ženy vraj nemajú vhodnú pleť na používanie korejskej kozmetiky. Tak som sa toho aj dlho bála, že proste nebudem si to objednať, nebudem za to platiť peniaze, keď proste je to iba nejaký možno, že influencerský marketing alebo také niečo. Len potom neviem ani, že ako som sa k tomu dostala. Myslím, že som sa nehala predsa len influencnúť, nebudem vám tu klamať. A jedna moja obľúbená influencerka chodí k takej pani kozmetičke v Ostrave. A tá pani kozmetička vlastne predáva túto korejskú kozmetiku a sa mi zapáčil jej profil, aj to, ako o tom hovorí, aj to, že vlastne, že k nej chodia normálne proste Češky, čo sú tiež Európanky a teda videla som aj také tie pred a po, tak si hovorím, že OK. A tá pani vlastne robí aj takú kvázi diagnostiku online tej pleti. Som jej napísala správu na Instagrame, že teda, že by som sa jej chcela popýtať, že možno, že aké produkty by boli pre mňa vhodné. Nakoľko ja už mám takú zrelšiu pleť, ja mám od detstva geneticky danú porovitú pleť, ja mám extrémne pory proste všade a niektorí hovoria, že to je dobré, pretože sa vraj vlastne tá pleť viac mastí, čiže nevznikajú také vrásky. To ja potvrdiť nemôžem, práve že mám pocit, že tie vrásky mi neustále pribúdajú. Ale teda som jej poslala fotku mojej pleti, ona bola strašne milá, ako fakt, že to je proste zlatičko. A vlastne ona mi zostavila takú ako keby skincare rutinu na ráno a na večer a to bolo vlastne pred rokom. A to som akorát používala Medic 8, hej, že akože celkom dobrá kozmetika a ona sa ma aj pýtala, že čo používam, že ja mám pofotiť tie produkty, tak som jej to pofotila. Tak mi zostavila nejakú rutinu, tu som používala a povedala mi, že po 3 mesiacoch mám vlastne je napísať. Každé 3 mesiace by sa mala meniť tá rutina, tá kozmetika, pretože tá pleť si na to zvykne. Tak som jej potom napísala, takto sme to menili. A teraz vlastne mám takú kvázi jarno-letnú rutinu. Mám tu teda tento cleanser. A ja ho úplne milujem. Ja som predtým mala iný, myslím, že už ho nemám. Hej, na ho vyhodili. Taký červený, to bolo na zimu. Ten bol tiež fajn, ale nevidela som také účinky pri ňom ako tuto. Tento naozaj mám taký pocit pri tomto, že mám tu pleť takú hydratovanú, čistú. Ja si to vždy prečítam, keď ona mi pošle tie linky, tak si prečítam o tej kozmetike niečo, kdy sa mi to proste páči, objednám si to, používam to a potom to hodnotím. Toto je vlastne už moje druhé balenie. Takisto aj s týmto tonerom. To sú vlastne dve. Čiže ráno si dám cleanser, ráno, toner si nedávam ráno. A vlastne potom mi povedal, že to je ďalší, že si mám dať ráno tento bakuchiol a ak som správne pochopila, tak to je vlastne niečo ako retinol, korejský. A to je fakt brutalita. Ja si to dám a normálne mám takú proste, úplne mi tak sťahuje tú pleť, úplne perfektný pocit. No a potom vlastne, keďže je slniečko vonku, tak vlastne tento veľmi známy, toto SPF-ko, hej? To určite všetci poznáte, z TikToku, všade to je. Takže to je to úžasné. Trošku mi to smrdí. Neviem, nie všetky SPF-ka proste extrémne smrdia, ale to je zase dobré, lebo keby to voňalo, tak znamená, že tam sú nejaké parfémy a to my nechceme. Takže toto používam. A tak, čiže to je moja ranná rutina a večerná rutina je vlastne opäť ten cleanser,
potom toner a potom si večer dávam vlastne na striedačku, to je sérum. A hej, tam je kolagén. Je to také príjemné, je to také veľmi ľahučké sérum. A potom to striedam s týmto Real Collagen krémom. A toto je úplne, že ja ho milujem. Teraz akurát som si zabudla objednať, keď som si robila objednávku, takže si zase musím tento týždeň objednať toto. To je proste wow. Ja milujem, keď si ho dám a potom idem si láhnuť do postele a potom mám takú proste úžasnú pleť. No, dobre. A potom mám nejaké masky od nich, to vám potom ukážem možno, že na budúce, keď si nejakú budem dávať. A potom raz do týždňa, vždy v nedeľu si dávam ešte túto masku. No, to je taká zlupovacia. A ona robí úplne taký ten, ako sa to volá, taký ten shining efekt, hej, že si to dáte dole a úplne sa vám tak leskne pleť. Čiže tak ideme si spraviť skincare a ideme sa pustiť do toho upratovania. A ešte som vám chcela ukázať brutálnu novinku moju. Túto pastu. Ľudia, toto je najlepšia pasta zubná na svete a my ho vlastne striedam pasty. Ráno si teda už dávam túto, žiadnu inú. A toto si dávame večer, hej, Beauty Repair. Môj Maroš si to veľmi chváli. A dokonca, odkedy to používam, to už je rok, tak vlastne moja dentálna hygienička ma extrémne chváli, že vôbec nemám žiaden ten kameň. Proste, keď tam idem, tak ona mi dá tú fialovú vec a aj teraz som tam bola naposledy a ona povedala, že wow, že extrémne čisté zuby máte. A to zase, ja nemám pocit, že by som to nejako úplne, že brutálne si drhla. Akože mám sonickú kefku, ale mám pocit, že niečo s tým má aj táto pasta. Takže neviem, to je môj pocit. To by sme mali. Teraz si tu ideme niečo s týmito vlasmi spraviť. Ja som bola prednedávnom na Malibu C. Ja mám extrémne husté vlasy a keby ste vedeli teraz, aké mám strašné chochmelce vzadu. A ja som bola na tom Malibu C a boli tie vlasy úžasné po tom ošetrení. Určite odporúčam každému, kto má také tvrdé, husté vlasy. Ježiš, to čo je? Mne sa normálne zamotali tie vlasy tuto vzadu. Oh. A potom sme išli do toho Grécka. No, more, slnko, bazén. A mám naspäť dráty. Idem na to, idem to rozčesať. Oh. Okay. No. Asi si dám olejček. No a nemám tu gumičku žiadnu, super. Dobre, dáme si zatiaľ toto, kým nenájdem gumičku. Večný problém matiek s dcerami. Nie, proste mi môžete kúpiť aj 3000 gumičiek, oni proste zmiznú do týždňa. Nechápem. Ideme upratovať. Takže trochu som tu popratala, ešte musím spratať kuchyňu. O chvíľočku príde Maroš aj s nákupom. Čiže čo by som chcela dneska, maximálne zajtra urobiť, čo nestihnem dneska, tak presuniem na zajtra. Čiže dneska som sa rozhodla, že bude iba také úplne jednoduché, ľahučké upratovanie. Treba navariť nejaký obed a potom pôjde malinky spinkať. Ja si chcem spraviť nechty. Ja som si začala robiť doma nechty prednedávnom, pretože v rámci mojej práce to aktuálne úplne nie, že nestíham, ja by som aj stíhala chodiť na nechty, len mne to už príde byť strašne dlho tam proste sedieť, 2 hodiny alebo 1,5 hodiny proste, keď viem, že si to viem cez víkend spraviť a tým pádom cez týždeň mám viacej času pre seba, pre rodinu, na prácu a podobne. Takže som začala, je to zatiaľ úplne, že hrozné, už sú trošku vyrastené teraz, hej. Akože na prvýkrát som bola na seba pyšná, ale potom som pozerala na tú druhú ruku, na tú pravú, ktorú som si vlastne robila tou ľavou a bolo to strašné. A to si chcem spraviť a potom po obede chceme ísť do lesa, do lesného bystra Váška. To je taká milá, veľmi príjemná prechádzka lesom Marianke. Idete tak do kopca, čiže aj trošičku taká, nechcem to nazvať turistika, ale povedzme svižnejšia prechádzka. Je to tam veľmi príjemné pre deti a milujeme to tam. Myslím, že kopec ľudí to miluje. Ak to nepoznáte, tak si pozrite na Instagrame. Ja vám hodím link dole do popisku, ak to pôjde. Aj kopec influencerov tam chodí už teraz, takže Marianka je moja rodná dedina. Ja som vlastne originál z Marianky. Čiže obed, mali spinkať, Váška,
Popri tom nechty by som si chcela spraviť. No a potom už bude vlastne večer a už potom nič. A zajtra by som tu chcela robiť taký deep cleaning, chcem si spraviť everything shower, čiže vlasy, masku a tak ďalej. Ideme sa do toho pustiť. No už máme doma chlapcov a už aj tento fešák mi pomáha. To je jeho obľúbená činnosť, že povyťahuje všetko zo skrinky a potom to tam dáva naspäť. Dobre, máme tu po obede. Nastala trošku zmena plánu, pretože ako som uspávala malého, tak som zaspala, takže som si vôbec nemala čas spraviť nechty. Nevadí, posúvame na zajtra. A takisto nastala zmena plánu aj čo sa týka nášho výletu do tej vášky. To sme presunuli tiež na zajtra. Jednak už je zamračené, je neskoro a vlastne tu v Stupave je dneska nejaký stredoveký festival, je to počuť až sem. Tak sme sa rozhodli, že vlastne, že je to asi logisticky pre nás lepšie. Dobre, nebudem sa vysrandu. Tak dobre, ideme na to. Ahojte, dobré ránko prajem. Máme tu teda nedeľu dneska. Ja už som včera moc netočila, lebo sme sa ťahali celý čas s Maťkom po kadejakých uličkách a takto a skorej sme sa nejako striedali s Marošom, aby nám neuteklo na cestu. Takže bolo to, že asi 3 hodiny sme vlastne išli niečo, čo by sme tam prišli za 10 minút. Potom ja už som netočila nič, lebo sme prišli domov, išli sme kúpať, venčiť psíka, večera, uspávanie, Maroš zaspal s Idem robiť také cestoviny podľa Katežiny Fričovej a už mi to aj vre voda. Akorát dneska ráno dávala vlog, tak som si ho pri raňajkách pozrela. Dávala tam recept na také vlastne cestovinky. Také zapečené s brokolicou, nejaké mäso tam dávala kurácia, ale to aktuálne teraz nemáme. Máme jedno v mrazaku, ale to už sa mi teraz nechce vyťahovať. Takže také proste podľa nej, niečo si tam svoje ešte doplním. Kúpila som slaninku, nejakú selskú alebo akú, čiže to tam dám. A tak zapečiem to bude dnešný obed. To môj otec by ma za toto asi ukameňoval, pretože u neho nedeľný obed má byť vývar, rezeň a ten zemiakový šalát. Takže viem, že tatino toto pozerať nebude, takže ideme tak, aby sme všetko stihli, aby sme neboli v strese. Potom, keď Maťko zaspí, tak si potrebujem spraviť už tie nechty, lebo už mi zase ďalší odpadol. No, katastrofa. A tie nechty si dneska už musím teda spraviť a potom po obede vlastne by mala prísť Elinka od svojho tatina a pôjdeme do tej vášky, ako som spomínala včera. Takže to je plán na dnes a ja sa idem dať do upratovania, pretože som dneska taká nervóznejšia. Viem, že to upratovanie mi väčšinou pomôže na to, aby som sa upokojila, že si proste pustím nejaký podcast alebo vlog a upokojím sa. Mne to veľmi pomáha, to upratovanie. Sú ženy, ktoré by teraz povedali, že čože, radšej by som išla niečo iné, ale fakt, že milujem, keď môžem byť doma sama a upratovať. Dobre, teraz si opečieme cibulku. Toto už máme uvarenú brokoličku, ešte to musím všetko scediť. Ideme na to. To trošku opečieme. Za normálnych okolností by som tu tiež dala mäso kvôli nejakým bielkovinám, ale nemám, takže tam bude iba slaninka potom. Ono ešte má tam ísť, že cibulka a cesnak. Nebýva zle, takže ja som tam cesnak nedávala. Teraz ja toto všetko takto šupnem. Viete, čo tam dáme? Robíme upgrade. Dáme tam kukuričku. Neviem, to všetky ženy taký neporiadok spravia v kuchyni ako ja. To. Tam dáme smotanu. Ja mám túto bezlaktózovú. Ja teraz nemôžem nič mliečne, kým mi neprídu výsledky z gastra. Som teraz chodila vlastne po vyšetrenie, lebo mám nejaké tráviace problémy. Extrémne ma nafúkuje, bolieva ma pod ľavým rebrom, hlavne po nejakých jedlách, takže vlastne teraz som v takej fáze, že čakám na výsledky, že vlastne, že čo za intoleranciu mám. Dávam tam lučinu, bezlaktózovú tiež. Hovorila Kačka, že 2 veľké lyžice lučiny. Tak dávame 2 veľké lyžice lučiny. Už to má takúto krásnu, takú smotanovú konzistenciu, že fakt, že pekne to vyzerá. A teraz ja tam dám celý tento parmezán. Nech je to také ňam ňam. A to je
bezlaktózový parmezánik. Takže to môžeme. Tak. Dobre. A teraz toto celé, ako vidíte, tak teraz toto celé dáme do rúry na nejakých 20 minút. A bude to hotovo. Aká je realita? No, pozrite. Pozrite. Takže ideme to poupratovať všetko. Dobre, čiže toto je výsledok. Tak toto nejako vyzerá a vlastne teraz, keď som to vyťahovala, tak som si spomenula, že ja som tam vlastne vôbec nedala pesto, čo bolo v tom recepte, ale nevadí, veď každý si tam môže pridať, čo chce. A mala som to asi za nejakých, ja neviem, 20 minút hotové. Takže ďakujem ti, Kačka, lebo dneska ráno som fakt, že netušila, čo budem variť a vyšiel ten jej vlog a vlastne ma inšpirovala zase a znovu. Dobre, máme tu teda čas na nechty. Maroš išiel uspať malého, ale neviem prečo. Teraz aktuálne jediný, kto ho vie rýchlo uspať, som ja. Ale ja si potrebujem už fakt tie nechty spraviť, lebo sa mi všetky už obupujú. A potom chceme ísť do tej vážky s Elinkou, takže ja teda dúfam, že budem úspešná. Čo sa týka tých nechtov, lebo naposledy to bolo celkom hrozné. Ideme si obrúsiť tie nechty teraz. A treba dávať veľký pozor, lebo aby som si neobrúsila svoj necht. Čiže vždy tam treba nehať tak trochu toho pôvodného gelaku. Čo sa týka nejakých pomôcok, tak mám túto blúzku od Nanny Nails. Čo sa týka recenzií, tak sa mi zdala byť taká najvhodnejšia. Potom tu mám túto LED lampu Neon Nail. A potom tu mám od Neon Nail tento nail cleaner, čiže vlastne keď si zbrúsim toto všetko, dám do poriadku kožičku, tak týmto si to celé ponatieram. Vlastne je to taká kvázi dezinfekcia, takže to určite treba. Tu mám také paličky. No a potom tu mám, to je vlastne farba, toto je gelak. Takýto. To je tiež od Neon Nail, Hard Base. A je to taká, že všetko v jednom by to malo byť. Čiže toto používam ako podklad a potom na to dávam ten gelák. A akože písalo sa, že to môžem dať aj ako tú vrchnú bázu, ale minulo som to skúšala a bolo to celé na prd. Proste to nechcelo už zaschnúť. Takže dávam už iba ten gelák a to je všetko. Ešte by som si mala doobjednať nejaký tú vrchnú bázu, ale idem to dneska vyskúšať, že úplne bez toho, že dám iba toto ako spodok, potom dám gelák a vlastne to nechám tak a uvidíme teda, že aké to bude. Ja som veľmi spokojná s týmto, že akože na to, že som si robila doma sama tie nechty naposledy prvýkrát, tak mi akože dosť dlho vydržali. No a potom tu mám takéto štece. Jedna ruka už je hotová a to som robila asi 1,5 hodiny. Ja dúfam, že do budúcna už to nebude toľko trvať. Bol tu pokus o nejaké kvietky, takže sami prosím nesmejte. Dobré, nie? Čo to je, Linka? Kde sú lamy? To je havinko. Jalinka, ako sa ti páčilo v lese? Veľmi. Tak, my už máme aj našu slečnu doma, ako vidíte. A ideme už teraz vlastne z tej vážky. Bola to veľmi príjemná prechádzka. Sice sme išli tam asi 2-krát dlhšie, ako by sme mali, ale nevadí. A teraz už schádzame dole, už sme v údolí Mariánskom, mojom milovanom, rodnom. A ideme teraz k detkovi, lebo sme mu slúbili, že prídeme. A trošku sme v časovom sklze, ale nevadí. A akurát také super počasie máme dneska, že není ani úplne horúco, není ani zima, ani neprší, ani nič, aj keď hlásali nejaké búrky. Ale je úplne príjemne, takže tak. A tu už máme údolie.
Tuto je svetená voda, sa dá nabrať vlastne sveta, svetená, neviem, my to odjak živa od malička voláme svetené. A toto je vlastne miesto, kde som vyrastala. Marianka, tu som chodila ako dieťa veľmi často a vlastne aj teraz tu chodívam veľmi často. No, aj Elinka tu chodíva veľmi často. To je vlastne Panna Mária. To je Kalvária. A keď prejdete týmto lesom, tu je vlastne tá cesta krížová cesta. Takže a je to veľmi pekná prechádzka lesom. Taká dobrá energia je tu v tejto Marianke našej milovanej. A niekto sa tu aj opaluje. No. To je naša nedeľa, toto bol náš víkend. Vlastne dneska som stihla úplne všetko, čo som chcela. Aj nechtiky. Tuto. Takéto. Neviem, či to bude vidno. A aj som upratala, aj som prezliekla periny, aj sme boli sa prejsť. A všetko som proste stihla, čo som chcela. Čiže ja toto označujem za jeden produktívny víkend. Zajtra nabiehame na nový týždeň. Zajtra máme kopec povinností, mám kopec práce. A potom by som chcela ešte natočiť aj video o tom, ako som sa stala content creatorkou, respektíve ako som sa dostala k práci social media manažerky, aká bola moja cesta, čo všetko som potrebovala na to, aby som sa stala a tak ďalej. Takže tak. Dobre. Končím. Majte sa krásne. My ideme do auta k dedovi. A ďakujem za zhliadnutie tohto vlogu.